Preteky, ktoré mali byť ďalším určujúcim momentom v kariére postavenej na dýchberúcich rýchlostiach a nebojácnej jazde, sa zmenili na pochmúrny deň, ktorý navždy zmenil smer Formuly 1. Dnes sa ponoríme do tragických udalostí Veľkej ceny San Marina 1994 a desivých posledných minút jedného z najväčších jazdcov v histórii motošportu a F1. Ayrton Senna bol pretekárskym maestrom, ktorého život na trati bol rovnako pútavý ako hrdinský. Jazdec, inovátor, stratég. Senna bol pre mnohých fanúšikov F1 tým, čím boli Picasso a Michelangelo pre umenie. Jeho odhodlanie posúvať hranice možného definovalo jeho kariéru a inšpirovalo zástupy fanúšikov aj ostatných jazdcov. S viacerými titulmi majstra sveta a nespočetnými víťazstvami bol na ceste pretvoriť Formulu 1 svojou víziou a neprekonateľným talentom. Až do osudného dňa na okruhu Imola, keď sa cesta, ktorá mala ukázať vrchol jeho majstrovstva, namiesto toho stala mrazivým príbehom o tom, ako rýchlo sa môžu veci na pretekárskych tratiach pokaziť. Pridajte sa k nám, keď budeme skúmať život 34-ročnej legendy, ktorú čakala ďalšia veľká výzva. Ešte viac upevniť svoj status možno najväčšieho všetkých čias. Ak by bol úspešný, naďalej by dominoval športu, ktorý miloval. Ale osud mal iné plány. Ak je vaše poznanie Formuly 1 podobné ako moje a obmedzuje sa len na nočné správy, športovú rubriku a občasný príspevok na sociálnych sieťach, možno si myslíte, Ayrton Senna pochádzal z typického sveta pretekárskych zázračných detí, z privilegovaného prostredia, narodený do pretekárskej elity, od útleho veku pripravovaný na to, aby dominoval na tratiach. Ale to nemôže byť ďalej od pravdy. Aj keď si Ayrton užíval pohodlné detstvo, jeho vstup do sveta pretekania nebol predurčený rodinným dedičstvom. Ayrtonova rodina nebola známa pretekaním. Boli to podnikatelia v São Paule v Brazílii. Ayrtonov príbeh nie je o pretekárskych trofejach. Od útleho veku je to o chlapcovi, ktorý miloval autá viac než čokoľvek iné. Ayrton sa narodil 21. marca 1960 ako prostredné dieťa v rodine, čo znamenalo, že si musel nájsť spôsob, ako vyniknúť. Od útleho detstva Ayrton miloval všetko, čo sa pohybovalo na kolesách. Nebolo ho obklopené pretekárskymi okruhmi ani výstrojom, ale mal hračky a motokári, s ktorými sa mohol hrať vďaka pomoci svojho otca. Jeho otec, úspešný podnikateľ, videl, ako veľmi Ayrton miluje auta a tak mu, keď mal Ayrton len 4 roky, vyrobil motokáru. Nebola to žiadna paráda, ale pre Ayrtona bola dokonalá. Jazdil na nej po ich veľkom dvore a predstieral, že je na skutočných pretekoch. Pre Ayrtona sa tu všetko začalo. A čoskoro ho vášeň pre všetko, čo malo kolesá, urobí jedným z najslávnejších športovcov na svete. Keď vyrastal, Ayrton bol ako každé iné dieťa. Chodil do školy, športoval a trávil čas s kamarátmi. Nebol najlepším žiakom, bol známy skôr svojou odhodlanosťou a občasnou tvrdohlavosťou, vlastnosťami, ktoré mu neskôr pomohli v pretekaní. Ako rástla jeho fascinácia autami. V tínedžerských rokoch si Ayrtonova rodina všimla jeho silný záujem o pretekárske súťaže. Bolo jasné, že Ayrton potrebuje viac než len trať na dvore, aby si splnil svoje sny. Keď mal 13 rokov, jeho otec sa rozhodol, že je čas prihlásiť ho do organizovanejšieho pretekárskeho prostredia. Kúpil Ayrtonovi jeho prvú skutočnú pretekársku motokáru. Toto nebola len taká obyčajná motokára, bola zostrojená na preteky a predstavovala Ayrtonov prvý krok do sveta profesionálneho pretekania. Ayrton začal súťažiť v miestnych motokárových šampionátoch. Karting sa často považuje za prvý vážny krok v kariére pretekára a pre Ayrtona to nebolo inak. Nezúčastňoval sa len tak, bol tam, aby vyhral. Jeho oddanosť pochopeniu mechaniky svojej motokáry v kombinácii s prirodzeným jazdeckým talentom ho odlišovala už v mladom veku. Karting Ayrtona naučil oveľa viac, než len to, ako šoférovať. Naučil sa o dynamike súťažného pretekania, vrátane dôležitosti presnosti, načasovania a stratégie. Strávil hodiny tréningom a sledovaním ostatných pretekárov. Učil sa z ich techník a chýb. Jeho prvé preteky neboli jednoduché. Napriek svojmu talentu čelil Ayrton výzvam. Preteky sú tvrdý šport, kde aj malá chyba môže stať pretekára víťazstvo. Ale Ayrton bol odolný. Analyzoval každý pretek, aby pochopil, čo sa pokazilo a ako sa môže zlepšiť. Táto dôkladná pozornosť k detailom sa stala charakteristickým znakom jeho pretekárskeho štýlu. Senna v roku 1977 vyhral juhoamerický šampionát v motokárach. Každý rok od roku 1978 do 1982 sa zúčastnil majstrovstiev sveta v motokárach a v rokoch 1979 a 1980 skončil na druhom mieste.
Vo veku 17 rokov Ayrton vyhral niekoľko motokárových šampionátov v Brazílii. Jeho úspechy na trati neostali bez povšimnutia a začalo byť jasné, že má potenciál presadiť sa aj mimo národných motokárových podujatí. Ayrton začal snívať o pretekoch v ďalekej Európe, kde bola konkurencia tvrdšia a príležitosti väčšie. S podporou svojej rodiny Ayrton urobil odvážne rozhodnutie presťahovať sa do Európy, čo bol významný krok, ktorý si vyžadoval, aby opustil svoju rodinu a priateľov. V roku 1981 sa presťahoval do Anglicka so svojou manželkou, čo bola jeho šanca uspieť v srdci motoristického športu. Tento krok bol skokom do neznáma. Ayrton vstupoval do sveta, kde ho nikto nepoznal, kde musel opäť dokázať, čo v ňom je. V Anglicku sa Ayrton pridal k pretekárskému týmu Van Diemen, ktorý viedol vtedajší šéf Formuly Ford Ralph Firman, aby súťažil v sérii Formula 4600, ktorá bola obľúbenou vstupnou sériou pre mnohých budúcich jazdcov Formuly 1. Jeho prispôsobenie sa životu v Anglicku bolo náročné. Počasie, jedlo a jazyk boli pre neho nové, ale jeho pozornosť zostala sústredená na pretekanie. Ayrtonov talent sa rýchlo prejavil. Vyhral šampionát už vo svojej prvej sezóne a rýchlo sa stal známym na okruhoch ako potenciálny budúci jazdec F1. Jeho cesta od mladého chlapca zo São Paula až po šampióna v Anglicku znamenala len začiatok toho, čo sa neskôr stalo slávnou kariérou v motoristickom športe. Ale bola to kariéra, ktorá sa takmer skončila skôr, než sa vôbec začala. Koncom roku 1981, keď sa jeho prvá pretekárska sezóna blížila ku koncu, Ayrton čelil rozhodujúcemu momentu, ktorý mohol predčasne ukončiť jeho cestu v motoristickom športe. Tlak prichádzal z viacerých strán. Jeho manželka, nespokojná so životom v zahraničí a túžiaca po Brazílii, a jeho rodina, ktorá si predstavovala, že Ayrton prevezme významnú úlohu v rodinnom podniku doma. Zaseknutý medzi očakávaniami svojej rodiny a vlastnými pretekárskymi ambíciami sa Senna ocitol na rázcesti. Cítiac ťarchu týchto tlakov sa Senna po pretekárskej sezóne vrátil do Brazílie. Ale späť. V Brazílii počas zimy roku 1981 bol Senna hlboko nešťastný. Práca v rodinnom podniku ho nenaplňala tak ako pretekanie. Chýbal mu adrenalín z pretekov a uspokojenie z toho, že sa s každou súťažou zlepšuje. Napriek pohodliu a istote, ktorú mu ponúkal rodinný podnik, bolo pre Sennu jasné, že jeho vášeň patrí pretekárskym okruhom Európy. Po mesiacoch premýšľania a napriek výraznému odporu zo strany rodiny a pretrvávajúcim manželským problémom, Senna urobil zásadné rozhodnutie. Vo februári 1982 sa rozhodol vrátiť do Európy, aby pokračoval v pretekaní, čo nakoniec viedlo k rozpadu jeho manželstva. Toto rozhodnutie znamenalo zlomový okamih v Sennovom živote, ktorý poukázal na jeho úplné odhodlanie venovať sa pretekaniu. Odhodlanie, kvôli ktorému prišiel takmer o všetko ostatné v snahe splniť si svoje sny, a odhodlanie, ktoré ho nakoniec priviedlo k desivému koncu. V roku 1984 debutoval Senna vo Formule 1 s tímom Toleman. Nebolo to najkonkurencieschopnejšie mužstvo na štartovom rošte, no Sennovú genialitu to nedokázalo zatieniť. Jeho prvú sezónu poznačilo niekoľko pôsobivých umiestnení, ale práve daždivá veľká cena Monaka 1984 skutočne ukázala jeho potenciál. V zradných podmienkach sa naštartoval 13., no prebojoval sa cez celé pole a skončil druhý. Mnohí veria, že by vyhral, keby preteky neboli predčasne ukončené kvôli zhoršujúcemu sa počasiu. Vo svete Formuly 1 je boj s časom a súpermi neúprosný, poznačený presnosťou, zručnosťou a čistou rýchlosťou. V každých pretekoch Ayrton zvyčajne absolvoval stanovený počet kôl, pričom preteky trvali približne 90 minút. Nemohol si skracovať trať ani výjsť mimo trate, inak riskoval tresty. Jeho ruky a nohy sú neustále v pohybe pri riadení, brzdení a zrýchľovaní auta. Pričom počas jedného kola preradí až 50 krát. Aby mohol dokončiť každé preteky a byť oprávnený získať body, Ayrton musel nielen dokončiť preteky, ale aj skončiť v prvej desiatke. Preteky Formuly 1 preverili schopnosť Ayrtona Sennu udržať kontrolu nad precízne vyladeným pretekárskym autom pri rýchlostiach presahujúcich 320 km za hodinu. Na zložitých okruhoch plných zákrut a prevýšení, ktoré si vyžadujú maximálne sústredenie a fyzickú výdrž. Hodiny sa zastavia až vtedy, keď sa zamáva šachovnicovou vlajkou, čo znamená ukončenie vyčerpávajúcich pretekov, kde záleží na každej milisekunde. Senna, ktorý bol hodnotený ako jeden z najlepších jazdcov na svete, bol na ceste stať sa legendou Formuly 1, najmä po svojej brilantnej prelomovej sezóne.
Už na začiatku a počas celej svojej kariéry bol Senna známy svojou schopnosťou poskytovať podrobné technické postrehy o výkone svojho auta a podmienkach na trati, čo boli schopnosti, ktoré predchádzali rozšírenému používaniu telemetrie vo Formule 1. Táto technická bystrosť sa prvýkrát dostala do popredia počas nezabudnutelného incidentu na veľkej cene Dallasu, ako si spomína Pat Symonds, prvý pretekový inžinier Sennu vo Formule 1. Auto bolo tam celkom konkurencieschopné, takže sme očakávali dobré preteky, ale Ayrton sa v úvode pretekov roztočil. Potom sa celkom efektívne prebojoval späť cez celé pole a očakávali sme celkom dobrý výsledok. Ale potom narazil do steny, poškodil zadné koleso a hnací hriadel a musel odstúpiť, čo bolo naozaj škoda. Skutočný význam toho bol v tom, že keď sa vrátil do boxov, povedal mi, čo sa stalo a povedal, som si istý, že tá stena sa pohla. A hoci som už počul každú výhovorku, akú kedy ktorýkoľvek jazdec povedal, túto som určite ešte nepočul. Ale Ayrton, keďže bol Ayrton so svojou neuveriteľnou vierou v seba a absolútnym presvedčením, potom ma presvedčil, aby som s ním po pretekoch išiel pozrieť na miesto, kde havaroval. A mal úplnú pravdu, čo bolo úžasné. Keďže Dallas bola mestská trať, okruh bol obklopený betónovými blokmi a podľa stôp po pneumatikách sme videli, že niekto narazil na vzdialenom konci betónového bloku, čo spôsobilo, že sa blok mierne pootočil. Takže predná hrana bloku vyčnievala o niekoľko milimetrov. A jazdil s takou presnosťou, že tých pár milimetrov rozhodovalo o tom, či narazí do steny alebo nie. Kým som bol najprv nahnevaný, že sme museli odstúpiť zo závodu kvôli chybe jazdca, keď som videl, čo sa stalo, keď som videl, ako jazdil, výrazne to zvýšilo môj rešpekt voči tomu chlapovi. V tej sezóne si Senna zabezpečil ďalšie pódiové umiestnenia na veľkej cene Británie a Portugalska a v šampionáte jazdcov skončil 9. s 13 bodmi. Jeho sezóna však nebola bez kontroverzií. Senna čelil suspendácii z veľkej ceny Talianska potom, čo začal rokovať s tímom Lotus o sezóne 1985 bez toho, aby o tom informoval svoj vtedajší tím Tyrrell. Jeho prestup do Lotusu v roku 1985 mu poskytol konkurencieschopnejšie auto a využil to tým, že vyhral svoju prvú veľkú cenu v Portugalsku za menej než ideálnych podmienok. Jeho majstrovstvo v jazde za mokra sa stalo charakteristickým znakom jeho kariéry, vďaka čomu si medzi fanúšikmi a komentátormi vyslúžil prezývku muž dažďa. Ďalší určujúci moment prišiel v sezóne 1988, ktorá bola jeho prvou v týme McLaren. V tíme po boku rivala Alaina Prosta Senna ukázal svoju neúnavnú túžbu posúvať hranice seba aj samotného športu. V tom roku vyhral 8 zo 16 pretekov a získal svoj prvý titul majstra sveta. Jeho rivalita s Prostom sa stala jednou z najznámejších v histórii športu a hnala ho k ešte väčším úspechom. Jedni z najpamätnejších pretekov Sennu boli Veľká cena Európy 1993 na okruhu Donington Park. Tu predviedol to, čo mnohí považujú za jedno z najlepších prvých kôl v histórii Formuly 1. Štartoval zo 4. miesta v daždivých podmienkach a predbehol niekoľko aut, aby sa dostal do vedenia ešte pred koncom prvého kola, čím opäť dokázal, že je skutočne dažďový muž. Ako raz povedal samotný Senna, v slnečnom počasí nemôžete predbehnúť 15 aut, ale keď prší, môžete. Ani len netušil, že schopnosti, ktoré z neho robili obávanú silu na trati, čoskoro budú zatienené udalosťami tragického víkendu. Keď cirkus Formuly 1 dorazil na okruh Imola na veľkú cenu San Marina v roku 1994 nad tým, čo malo byť len ďalším pretekárskym víkendom, sa vznášal temný mrak. Tento víkend mal preveriť nielen jeho legendárne schopnosti, ale mal tiež zanechať nezmazateľnú stopu na športe, ktorý miloval aj na samotnom mužovi. Sezóna Formuly 1 v roku 1994 je považovaná za zlomový moment v histórii F1. Tragédia, obvinenia z podvádzania, intenzívna mediálna pozornosť, jednoducho všetko. Z každého uhla pohľadu bol rok 1994 dramatickým zlomom v histórii Formuly 1. A kontroverzia začala priamo na samom vrchole. V sezóne F1 v roku 1993 a v predchádzajúcich rokoch mali jazdci prístup k automobilovej technológii nazývanej asistenčné systémy, ktoré výrazne pomáhali ich výkonom na trati. Ale v roku 1994 sa úrady konečne rozhodli tomu urobiť koniec. Boli zavedené zásadné zmeny pravidiel, ktoré zakázali sofistikované elektronické asistenčné systémy, ako sú aktívne odpruženie, protiblokovací brzdový systém, kontrola trakcie a kontrola štartu. Tieto asistencie sa stali bežnou súčasťou vrcholového motoristického športu, zvyšovali výkonnosť jazdcov a ovládateľnosť vozidiel.
Ich náhle odstránenie znamenalo návrat k čistejšej forme pretekania, ktorá sa vo veľkej miere spoliehala na manuálne schopnosti jazdca a mechanické nastavenie. Možno to bolo dobré pre šport, ale tieto zmeny znamenali, že autá boli výrazne ťažšie ovládateľné vo vysokých rýchlostiach, najmä v náročných zákrutách okruhov ako Imola. Jazdci a týmy boli pochopiteľne nervózni. Znamenalo to, že ich autá boli nielen ťažšie ovládateľné, ale aj nepredvídateľnejšie. Intenzívne zameranie na mechanickú priľnavosť a zásahy jazdca vyvolávalo obavy o bezpečnosť, najmä vzhľadom na vysokorýchlostný charakter Formuly 1. Keď týmy dorazili na veľkú cenu San Marina, v padoku panovalo napätie a obavy. Okruh Imola, známy svojimi rýchlymi zákrutami a náročným rozložením, bol prvou skúškou toho, ako dobre sa jazdci a ich stroje dokážu vyrovnať s novými predpismi. Diskusie v boxoch a medzi týmami sa často točili okolo toho, či sú autá v týchto zjednodušených podmienkach dostatočné a či šport neobetoval bezpečnosť v snahe o väčšiu atraktivitu. Všetci sa pripravovali na to, čo sa rýchlo začalo črtať ako jeden z najdramatickejších a najvýznamnejších víkendov v histórii Formuly 1. Napätie ešte zvýšilo to, že predchádzajúce dni už priniesli svoj podiel drámy. Nepokojný víkend sa začal už počas piatkových tréningov, keď Rubens Barrichello, vychádzajúca hviezda a chránenec Ayrtona Sennu, utrpel desivú nehodu. Keď sa Barrichello blížil k šikane variante Bassa, jeho Jordan stratil vo vysokej rýchlosti kontrolu. Auto prudko narazilo do obrubníka, čo ho vymrštilo do vzduchu. Prevrátilo sa niekoľkokrát cez strechu, než narazilo do bariér z pneumatík. Náraz pohltil časť sily havárie, ale auto zostalo zničené a kokpit odhalený. Keď zdravotníci pribehli na miesto nehody, našli, zázračne, Barrichella pri vedomí a napriek jeho zraneniam, zlomenému nosu a zlomenému ramenu, živého a v poriadku. Jeho život nebol v ohrození. Senna, keď videl zábery z nehody, okamžite išiel do zdravotného strediska. Jeho úľava, keď našiel Barrichella nažive, bola veľká, ale incident a takmer strata jeho chránenca ho hlboko zasiahli. Zlovestná atmosféra sa ešte viac vystupňovala nasledujúci deň počas sobotnej kvalifikácie, keď opäť došlo k tragédii. Rakúsky nováčik Roland Ratzenberger, ktorý sa snažil zanechať dojem už pri svojom 3. štarte vo Formule 1, utrpel smrteľnú nehodu, ktorá zatienila motoristickú komunitu na dlhé roky. Ratzenberger bol na rýchlom kole, keď vchádzal do rýchlej zákruty Villeneuve, keď sa predné krídlo jeho Simteku, poškodené v predchádzajúcom kole, zlomil. Strata prítlaku bola okamžitá a katastrofálna. Jeho auto, ktoré už nedokázalo zatočiť, pokračovalo priamo mimo tráť rýchlosťou takmer 190 míľ za hodinu a narazilo do betónovej steny. Náraz bol zdrvujúci a auto bolo zničené pri prudkej zrážke s bariérou. Senna, ktorý sa pripravoval na svoju vlastnú kvalifikačnú jazdu, bol okamžite informovaný o nehode. Ohromený opustil svoje auto v boxovej uličke a zamieril na miesto nehody. Na tvári mal zachmúrený výraz. Neskôr v zdravotnom stredisku na vlastné oči videl následky nárazu vo vysokej rýchlosti. Strata Ratzenbergera, kolegu a súpera v tom najčistejšom zmysle slova, ho viditeľne zasiahla. Senna mal slzy v očiach, čo bola zriedkavá trhlina v jeho zvyčajne vyrovnanom správaní a odrážala krutú realitu rizík, ktorým všetci čelili. Senna údajne strávil ten večer, svoj posledný na zemi, v hlbokom rozhovore s blízkymi spolupracovníkmi, keď premýšľal o nebezpečenstvách svojho športu. Ayrton Senna mal veľmi dobrý dôvod na obavy. Práve ukončil svoje dlhoročné partnerstvo s McLarenom, tímom s inžiniermi, ktorých poznal a ktorým dôveroval a s ktorým získal 3 tituly majstra sveta jazdcov. Aby sa pridal k Williamsu, ďalšiemu špičkovému konkurentovi vo F1 s vozidlom Williams FV16. Toto nové partnerstvo sľubovalo na papieri viac, aspoň čo sa týka sponzorských zmluv a bonusov. Ale skúsený jazdec F1 nebol pokojný. Pri debute za svoj nový tím počas tradičných predsezónnych testov Senna povedal: "Mám veľmi negatívny pocit z jazdy týmto autom a z jazdy na hranici možností a podobne. Preto som nemal ani jednu jazdu alebo ani jedno kolo, v ktorom by som sa cítil pohodlne alebo aspoň trochu sebavedomo. Cítim sa v aute nepohodlne. Všetko je zle. Zmenili sme sedadlo aj volant, ale aj tak som mu žiadal viac miesta. Keď sa vrátim späť k pretekom v Estorile minulý september, teraz je to oveľa ťažšie. Čiastočne je to spôsobené nedostatkom elektronických zmien. Auto má tiež svoje vlastné charakteristiky, v ktorých si ešte nie som úplne istý. To vás robí oveľa napätejším a spôsobuje to stres." Problémy pokračovali aj po začiatku sezóny.
Senna mal svoj najhorší štart do sezóny Formuly 1, keď v prvých dvoch pretekoch, hoci v oboch viedol, nedokončil ani nezískal body. A tak Senna, skleslý a nepokojný, prišiel do Imoly s nádejou, že obráti svoje šťastie. Netušil však, že osud má pre neho oveľa temnejšie plány. Bol 1. máj 1994. V ten osudný deň pretekov, keď motory burácali pod slnkom v Imole, vzduch bol nabitý očakávaním a pod povrchom sa niesol nepokoj. Ayrton Senna, vždy stelesnenie sústredenia a precíznosti, stal na pole position. Jeho oči upreté na horizont. Jeho myseľ možno prehrávala tragédie, ktoré sa odohrali počas víkendu. Vo svojom aute mal rakúsku vlajku, symbol, ktorý plánoval rozvinúť po úspešnom víťazstve, aby uctil pamiatku svojho priateľa Rowanda počas toho víkendu. Zasvietilo zelené svetlo, mávali sa vlajky a sila najelitnejších pretekárskych strojov na svete bola uvoľnená. Senna sa okamžite dostal do čela, jeho Williams FV16 sa presekával sviežým vzduchom s revom prebudenej šelmy. Avšak len pár okamihov po štarte vypukol chaos. Jeden z pretekárov, Benetton JJ Lechta, zostal stáť na štartovom rošte ako nehybná kotva v mori rýchlosti. Nasledoval okamžitý a zúfalý chaos, keď sa mu ostatní snažili vyhnúť. Pedro Lamy, ktorý prichádzal zozadu v Lotuse, nestihol včas uhnúť a prudko narazil do Lechtovho stojaceho auta. Úlomky z ich rozbitých vozidiel vyleteli do vzduchu ako črepiny, zasypali trať aj tribúny. Uprostred chaosu boli samotní diváci zasiahnutí lietajúcimi úlomkami. Keď na trať vyšlo bezpečnostné vozidlo, tempo sa spomalilo na minimum, čo bol ostrý kontrast k adrenalinovej rýchlosti Formuly 1. Bezpečnostné vozidlo Opel Vectra s obmedzenými schopnosťami viedlo pole, ale jeho nedostatočná rýchlosť sa ukázala ako zásadný problém. Pomalé tempo, ktoré určovalo, spôsobilo ochladzovanie a stratu tlaku vysokovýkonných pretekárskych pneumatík, čo je nebezpečný scenár pre vozidlá navrhnuté na extrémne rýchlosti. Senna, vždy v strehu a maximálne sústredený, si problém okamžite uvedomil. Výrazne gestikuloval na vodiča bezpečnostného vozidla, aby zvýšil rýchlosť. Jeho gestá boli viditeľné pre všetkých divákov. Tiché, no intenzívne vyjadrenie naliehavosti a frustrácie. Keď sa preteky konečne obnovili v 6. kole, Senna nestrácal čas. Zrýchlil prudko, jeho vozidlo reagovalo s dychtivosťou zvieraťa vypusteného z klietky. Znovu získal vedenie a nasadil ohromujúce tempo, aby opäť dosiahol správnu teplotu a tlak pneumatík. Ale keď sa v 7. kole blížil k neslávne známemu zákrutu Tamburello, ktorý je známy svojou náročnosťou a neúprosnými zákrutami, postihla ho katastrofa. Jeho auto, možno stále ovplyvnené predchádzajúcimi problémami s tempom alebo skrytou mechanickou poruchou, nezvládlo prejazd zákrutov. Namiesto toho pokračovalo priamo mimo ideálnu stopu závratnou rýchlosťou, približne 307 km za hodinu. Ayrton Senna bojoval o kontrolu, ale ani jeden z najlepších jazdcov na svete nemal dostatok zručností, aby sa vyhol tomu, čo sa malo stať. O chvíľu narazil do betónovej bariéry odhadovanou rýchlosťou 233 km za hodinu. Náraz pri takej rýchlosti bol katastrofálny. Sila zrážky spôsobila paniku na okruhu aj medzi divákmi. Zdravotnícke tímy sa s nádejou ponáhľali na miesto nehody. Ich úsilie bolo zúfalým bojom s neúprosným časom osudu. Snažili sa vytiahnuť cenu z trosiek. Jeho auto bolo zohaveným svedectvom o krutosti nehody. Ayrton Senna bol nejako stále nažive a keď sa zdravotnícky tím zúfalo snažil zachrániť mu život, začali sa vynárať otázky. Čo spôsobilo, že svetový jazdec stratil kontrolu nad svojím strojom? Veď bol jasný deň a Senna bol na svojom 7. kole vo vedení bez aut po bokoch. Na následnom procese talianski prokurátori obvinili tým Williams za chybný stĺpik riadenia, ktorý sa zlomil a urobil auto neovládateľným len pár sekúnd pred nárazom. Williams naopak tvrdil, že stĺpik riadenia sa zlomil až po havárii a nehoda bola spôsobená inými problémami. Sennov tímový kolega, majster sveta Damon Hill, veril, že to bola chyba jazdca, ktorá poslala vozidlo mimo trať. Michael Schumacher, ktorý bol tesne za Sennom v Imole, povedal, že Senna pôsobil nervózne už od prvého kola a jeho auto poskakovalo a natriasalo sa na nerovnosti, čo viedlo k osudovej zákrute. Ale či už to bola mechanická porucha, chyba jazdca alebo nepredvídaná okolnosť, Ayrton Senna bojoval o svoj život. Telemetria neskôr ukázala, že Senna brzdil 2 sekundy predtým, než narazil do betónovej steny. Keď ho vytiahli z auta, bolo jasné, aký vážny je jeho stav. Stratil takmer 90% svojej životnej sily.
Podľa správ mu časť pripevnená k pravému prednému kolesu prenikla do prilby a spôsobila veľkú preliačinu na čele. Okrem toho sa zdalo, že zúbkovaný kus závesu kolesa prenikol cez priezor prilby tesne nad jeho pravým okom. Utrpel viacero vážnych zranení, vrátane zlomenín lebky, poranení mozgu a prasknutej spánkovej artérie. Kvôli jeho vážnemu neurologickému stavu mu lekársky tím priamo na trati vykonal urgentnú tracheotómiu, než bol letecky prevezený do nemocnice. Fotografia Ayrtona Senu, ako ho na trati ošetruje záchranný zdravotnícky personál, urobil jeho priateľ a obrazový redaktor časopisu Autosprint Angelo Orsi. Z úcty tieto fotografie nikdy neboli oficiálne zverejnené. 2,5 hodiny bojoval lekársky tím o jeho záchranu, ale ako sa neskôr priamo z trate uvádzalo, náraz do steny poškodil jeho mozgový kmeň a ten prestal fungovať. Ayrton Senna tragicky zomrel. Svoje posledné chvíle strávil v kokpite, kde bojoval o titul v športe, ktorému dal všetko. V športe, kde boli tragédie bežné, ale úmrtia zriedkavé, bezprostredné následky tragickej nehody Ayrtona Sennu zanechali svet Formuly 1 a športu všeobecne v hlbokom šoku a smútku. Senna nebol len významnou osobnosťou v oblasti motoristického športu, ale aj národným hrdinom v Brazílii a obľúbenou osobnosťou aj v zahraničí. Bezprostredná reakcia zo sveta Formuly 1 bola zmesou smútku a odhodlania zlepšiť bezpečnostné štandardy v tomto športe. Samotná povaha Sennovej nehody, ktorá sa stala napriek už existujúcim vysokým bezpečnostným štandardom, bola jasnou pripomienkou neodmysliteľných rizík spojených s pretekaním vo vysokých rýchlostiach. To viedlo k okamžitým zmenám v bezpečnostných protokoloch a k prehodnoteniu bezpečnostných opatrení na pretekárskych okruhoch po celom svete. V týždňoch po tejto tragédii viaceré okruhy Grand Prix pristúpili k úpravám s cieľom zvýšiť bezpečnosť jazdcov. Tieto úpravy zahŕňali zmeny v usporiadaní tratí na zníženie počtu rýchlych zákrut a inštaláciu modernejších bariérových technológií navrhnutých na lepšie pohodcovanie nárazov. FIA, riadiaci orgán Formuly 1, tiež zaviedla niekoľko krátkodobých bezpečnostných opatrení a začala komplexné prehodnocovanie bezpečnostných štandardov, čo v nasledujúcich rokoch viedlo k významnejším zmenám v predpisoch. Sennova smrť sa stala katalizátorom jedného z najintenzívnejších zameraní na bezpečnosť v histórii Formuly 1. Jeho nehoda spolu so smrťou Rolanda Ratzenbergera v ten istý víkend znamenali zlom, ktorý viedol k rozsiahlym reformám v prístupe športu k bezpečnosti. To zahŕňalo aj neskoršie zavedenie zariadenia HANS na podporu hlavy a krku, prísnejšie štandardy crash testov pre autá a množstvo zmien v dizajne aut aj v bezpečnostných štandardoch tratí, ktoré mali lepšie chrániť jazdcov. Tragický víkend v Imole podnietil obnovenie asociácie jazdcov Grand Prix, ktorá bola v tom čase neaktívna. Táto organizácia, vedená jazdcami, sa zameriavala na zlepšovanie bezpečnostných štandardov a zabezpečenie toho, aby boli hlasy jazdcov vypočuté pri diskusiách o podmienkach pretekov a bezpečnostných technológiách. V 10-ročiach od jeho tragickej nehody odkaz Ayrtona Sennu naďalej inšpiruje a formuje svet Formuly 1. Jeho oddanosť a zručnosti z neho urobili nielen jedného z najväčších jazdcov všetkých čias, ale aj hybnú silu významného pokroku v oblasti bezpečnosti v tomto športe. Každé nové bezpečnostné opatrenie, každý život zachránený počas potenciálnej katastrofálnej nehody, každý mladý jazdec, ktorý vstupuje do Formuly 1 so snami o veľkosti, nesie so sebou kúsok Sennovho odkazu.